My sme aj neprišli, chápeš? My sme aj neprišli a kamo, už. Však ale Dobrý toto je deň. ešte za auto Yarisa. Krásne auto. To by som chcel, lenže 40 000 nemám. Momentálne pri sebe na nové. Nemám. A na použitie ani 30 000 nemusí. Škoda, to je zasrané od tých hlavných. škoda, že má dobré svetlo. Tak keď sme v tieni, tak to je jasné. Tak hej, ako ale... Potom som zistil, že chlapci fotili Yarisu vedľa. Chlapci, dneska ideme na hunt, neviem jaký. Pôjdeme... Chlapci, viete na aký hunt? Akože čo idete hľadať konkrétne? Čo bude? Čo bude? Však treba všetko fotiť. Ja neviem, ja chcem skúsiť spraviť nejaký poster, že z anime. Akože niečo. Potom nejaké klasické. Neviem, kámo, Dick, čo tu je? Skúsime niečo pochodiť, uvidíme, čo z toho vznikne. Výsledky vám samozrejme ešte ukážeme. Takže skúsime pohodiť, čo sa bude dať. A potom vám ukážeme výsledky. Nazdar. A to sa ani není. Chlapci, nazdar. Čo to bolo schované za tým? Po závodu, To je super proste. Pokračovať budeme Slavom Krajčovičom. Šatlené číslo 959, Škoda 120. Poriadne zamaskovaná. Aha. To sa minulé ty strieľajú jedna bucha. Kámo, chápeš, a my sme ešte nedošli ani moc ďaleko, popravde. Ja čakám, jak všetko. proste keď prída, že vyskočím z kože. Tomu ver ťa. Kam, ale to je pekné, čum. Roland Moďoroš, Formule Car. Je pomocná. Kámo, tak ale toto si chcem pofotiť. Ja neviem, čo sa pozerať skôr, ale... V živote som nebol takéto akcie. Ale zatiaľ to je dobrá skúsenosť. A potom idú zase znova. A policia? Poďme ich pofotiť. Poď pofotiť. Kávu nedáme? Kámo, najlepšie auto ináč na mňa asi. Aký máš pocit začal z tejto... z tejto ony? Len bohužiaľ, Kámo, homemade remeň ma sklamal. remeň ti to. Ako sa vám to páči? Dobre, Sú to pekné auta? super. Tak to som rád. Ďakujem. Tu naostaneme, jak sme na tom? Ideme ešte vyššie? No bo ja by som keď tak išiel na nejakú harpinu sa pozrieť, že kde akože driftom to zoberú. Pokiaľ nás to pustí, tak... Tamto zatačka, tam poďme, prosím vás. Po rozložení na našom spote sa zrovna začali autá presúvať z vrchu na štart. Keďže sme zjavne prišli zrovna po pretekoch. Všetci zlezli dolu a tak sa začali ďalšie. Upozorňujem, že som sem nedal všetky autá, takže som sem dával iba tie, ktoré mi prišli zaujímavejšie, pretože video by bolo tak dvakrát dlhšie. Počkaj, kedy začnú, lebo aby som si sluchátka vedel nachystať. Zatiaľ, aká je tvoja, ako sa cítiš zatiaľ? Výborné, celkom parádne auta, istotu čo si bude robiť, čiže spýtaj sa teraz kolegu. Bude z toho video? Ja si myslím, že toto video sa určite veľmi dobre, akože... Podarej. No, dobre. Áno. A inak atmosféra je tu aké, super, ľúbi sa mi tu, auto super. Je tu teplo? No, teplo jak v ríci mŕtvej opice. Budú z toho postre? Budeš z toho nejaké fotky poriadne? Kamo, to budú také plagáty všetko, že vás vystre všetkých. Bude to na našom Yes, tomu ver. Sledujte nás na kanáli Akaja na Instagrame, tu máte niekde link alebo niečo, choďte tam. Pretože všetky postre v plnej kvalite, teda dúfam, lebo minulé to moc nevyšlo teda, budú tam, takže tam choď, daj nám tam follow a sleduj nás naďalej. My budeme robiť takéto videá viacej, ak budete chcieť. No my už... 4200 ľudí, čo je na Tleskaj, bratu.
přejít. Max Motorsport, označený přejít. Gabriela Kramová. Toto bude pekná fotka, jak to hodil tým trik. Peťo Hrebíček, starší Mitsubishi Lancer. Stanislav Udal. Tak ten ako poprtkal, ne? Live streame na internete. Pravdepodobne najviac. Ale ako fúklo ma tu. Fúklo, no. S tým výfuk aj na mňa za... Ono to lieta všetko v rukou. Ale spiatok. Jaká motora? Tak teda beknem chlapci asi, ale radšej. Pri tomto mi odtrhlo uši. Po závodoch sme zliezli dole. Spolu s nami pomaly aj auta. Pekné auto, ale. Tak tento skoro ale napálil. Pekné auto. Pekné. Toto boli Markiza správy od Olivera Baču, dajte mi like a odber a pre viac podobných kontentov nezabudnite koment. Pagino fotograf. Tak sme sa kochali a ideme sa pozrieť aj do druhého sektoru, keďže sme prešli iba cez ten jeden. Ak to tak sa dá nazvať ako druhý sektor, hej, čo ja viem. Takže som tu s... Tomášem Kučerou. Moje meno je Oliver Bača a prišiel som vám dať otázku, že ako sa vám páči toto prostredie. Tak jsme tady poprvé vlastně, takže kopec je velice kvalitní, je to dobrá trať, líbí se nám. Příští rok se chystáme znova a letos jsme to pojali, že se víceméně ten kopec učíme. Pojďte už závodiť budúci rok? Ano, chtěl by jsem. Vyhráte? Tak v rámci EDA Cupu aspiruju na první místo, letos jsem teda druhý, přihlásili se tady kvalitní soupeři, takže držíme druhé místo, absolutně držíme třetí místo, ještě tady máme jednu formuli, takže celkem spokojenost jako s tím prvním ročníkem. Ďakujem pekne, ďakujem za váš čas. Dovidenia. Dámy a páni, našli sme práve víťaza dnešného rally turnaju, ak to tak sa dá nazvať. Tu ho máme. Je to 10 valec, 4x4 a ja si myslím, že tento typ motoru nemá konkurenciu. Takže môžeme ísť domov teoreticky asi, že čo tu máme robiť, čak už máme všetko pofotené. Víťaza sme našli, čiže asi je to pôjde. No, môžeme ísť, takže nazdar. A plus sme našli ešte menší suvenír. No. Počkaj, spravím nejaké zábery na edit, spravím. Reklamní pauza. Chcete mít vaše vlasové kořínky tuhé a jemné zároveň? Šampon Vajcochlap je tu pro vás. Náš nový přípravek s příměsí slepičích vajec vás nemůže nechat ve štychu. Šampon Vajcochlap. Pridaj, nech vyveje háro. Ale teraz sme pre zmenu chceli stočiť na štart.
Prosím, aby sme si dali sluchatka, pretože ide jo, počkaj, mi to padá to. Toto fajn nie je ani príjemné, kámo. Toto už nebude príjemné, no. Ideme vám natočiť štart, pretože už je posledný závod dnešný. A potom vám ešte skúsime spraviť nejaké srandy veci a budeme sa halúziť, no. Uvidíme, nafotíme ešte niečo. Zatiaľ máme dosť fotiek, tak uvidíme, čo z toho vznikne. A sme momentálne na štarte. Ja som strašne zvedavý, že aké mordy tu budú, pretože bojím sa, že nás troška odfúkne. Tak uvidíme, čo vám natočíme, dúfam, že to bude banger. Momentálne nám štartuje jeden a vyzerá to, že už aj rovno všetci, takže ideme vám to rýchlo natočiť. Kámo, toto si nerob ani srandu, to je úplne banger. Pôjde. Videl som, čo sa mi je z auta, však to je úplne pekné, kámo. Chápeš? Tak tento je brutálny, akože hlučný, tak som zvedavý. Tomuto prajem fakt veľa šťastia, dúfam, že mu to vyjde. Tak tomu prajem fakt veľa šťastia. Nakoniec potom, čo závod skončil a všetky auta zliezli zase dole, keďže sme mali ešte dosť času, tak sme točili a fotili ďalej. Tu sme sa už snažili viacej experimentovať, čo sa týka uhlov pohľadu. Monika Zubňáková. Motor preplňaný. Je to 306. Máte ho tam už blíži k vám, takže poďme na to. Tak ten dával dobre, ako vy. Vždycky jde do uholnej pánvy, je to podsta. Akože dobrý setup, kamo. To by to väčší zoom. Opa. Šeková.
No a to je všetko, dámy a páni. Vidíme sa spolu v nejakom ďalšom dobrodružstve. Komentoval to pán Adam, čiže ja. A zatiaľ... Naschledanou.